Čo sa ti to stalo, Kriste? Strhli ťa z kríža. Priskrutkovali k firemnému štítu ako logo. Obrali ťa o nahotu. Obliekli do smokingu. Usadili k monitoru medzi burzových maklérov. Stiahli ťa z kože, Kriste. Vypchali cukrovou vatou. Urobili z teba maskota svojich kampaní. Čo ti to urobili, Kriste? Zosadili ťa z neba, ukradli ti dušu, rozpredali tvoje tajomstvo. Zlisovali ťa na samolepku, lepia ťa na všetky stĺpy. Čo sa to s nami stalo, Kriste? Tí, čo v teba veria, ťa tou vierou popierajú. A tí, čo ťa popierajú, tým popieraním v teba veria? Na čo ťa to použili, Kriste? Ukradli ti meno. Ľahkou rukou ním podpisujú všetky svoje zmenky. Vysádzali ho zlatým písmom na hlavne svojich snajperiek. Zomleli ťa na prach, Kriste. Teraz s tebou plnia atomové hlavice. Zmizol si sám v sebe? Kde si, Kriste? V horkosti tých, čo ti neodpustia, že tu nikde nie si. V biede tých, ktorí sú nikým, nikde. Lebo len v nikom a nikde zostalo miesto pre tvoje kráľovstvo.